deň vítam vás pri sledovaní našeho ďalšieho podcastu na tému Oppenheimer, čo vo filme nebolo. Ja sa volám Monika Hajko a mojim dnešným hostom je Andrej Žiarovský, expert na energetiku a riaditeľ pre strategický rozvoj a medzinárodné projekty a taktiež člen predstavenstva spoločnosti VUE. Dobrý deň. Dobrý deň, Andrej. Ešte pred natáčaním ste mi spomínali udalosti súvisiace s minulým podcastom. Jednalo sa teda konkrétne o energetickú krízu. Čo sa zmenilo vo vývoji týchto udalostí? ani nie, že zmenilo. Ono skôr naopak ako práve, že trošičku ako keby potvrdzovalo to, čo som hovoril v závere toho minulého podcastu, kde som práve hovoril o tom, aké je nebezpečné, keď je cena elektrickej energie napevno zviazaná s cenou plynu. A v čase, keď sme natáčali náš podcast, tak tá cena bola blízko 120-122 eur za megawatt hodinu a už za týždeň to nebola pravda. Krátko, myslím, že dva dní po natáčaní nášho podcastu boli zverejnené informácie, že na niektorých, že Norský, norská ťažobná spoločnosť ktorá ťaží, plyn v šelfe Severného mora, že má malé problémy. V tom momente cena vystrelila niekde až ku 154-155 eur za megawatt hodinu. To prosím, to hovorím údaje z Pražskej energetickej burzy. A nedržala sa tam dlho, ona potom pomaličky sklesala, sklesala behom nejakých 3-4 týždňov niekde k 135 eurám za megawatt hodinu. Medzi tým zase začalo, alebo začalo, opakovala sa tak našťastie len v menšom situácii z leta 2021, kde zase v severnom Nemecku prestalo trošičku nám fúkať a cena zase vyskočila. Dneska sa nám točí niekde okolo 140-145 eur za megawatt hodinu. On tento druhý rozdiel už nie je až taký veľký, ale keď si vezmeme ten prvý z tých 122 na 154 aj niečo eur za megawatt hodinu, to je náraz 27%. Takže vidíme, že tá cena je veľmi volatilná ako re- a strašne taká nervózna je, tak reaguje ako na všetko, čo sa deje s tým plynom. Teraz si predstavte, že počasie plus nejaká havária niekde v nejakej úžine, ktorá zamedzi dovozu kvapalného zemného plynu a môžeme očakávať ďalšie cenové turbulencie. Takže jediným riešením, alebo to, čo v podstate je, by som povedal, východiskom z takýchto dlhodobých chronických problémov, lebo ten Damoklov meč nad nami vysí, ako síce nie v tej podobe, v akej bol v roku 2021, nejaké trenia sa predsa len udiali, ale je predsa len prejsť, odpútať tú cenu elektrickej energie lebo od toho zemného plynu, lebo dneska je to dané inštitucionálne tú cenu elektrickej energie odvádzať od energetického mixu, taký, aký je v reáli. A potom už dotiahnuť to do dokonalosti. E, tak, ako máme... E, Kritické stavy zásob, alebo no, predpísané stavy zásob pre kritické, pre kritické e, zdroje, pre kritické energie, energie typu e, plyn alebo ropa. Mm -hmm. Tak niečo podobné by sme samozrejme mali mať aj pre jadro ktoré je takisto minimálne pre Slovensko, pre Francúzsko, povedzme pre Belgicko, kde je veľmi ako, m, dôležitým papriam kritickým e, zdrojom výroby elektrickej energie z jadrového paliva, tak e, malo by sa to stať súčasťou práve tých kritických zásob infraštruktúry, e, e, európskej infraštruktúry. No a e, takisto k tomuto speju, ako by som povedal, diplomácie jadrových krajín, kde sa formuje koalícia jadrových krajín Európskej únie krajín Európskej vedená Francúzskom a tu je veľký priestor práve pre našu slovenskú diplomáciu, aby sme potvrdili to postavenie Slovenska, aby to Slovensko hralo tú relevantnú rolu v tejto, v tejto, v tejto politike energetickej bezpečnosti. Ďakujem veľmi pekne. A... Teraz sa teda môžeme vrátiť k téme nášho dnešného podcastu a to je, ešte raz to zopakujem, Oppenheimer, čo vo filme nebolo. Všetci teda vieme, že Oppenheimer bol otcom alebo teda autor prvý otec jadrovej bomby. Ano. A spomínali ste teda, že tento film v režii Christophera Nolana ste videli dokonca dvakrát. Ano. Dokonca aj ja. Krásne, krásny zážitok, naozaj. Z vášho pohľadu, aké sú dojmy? z tohto filmu? No ja tento film hodnotím e, veľmi kladne, možno až keď poviem, že veľmi kladne, že to neodráža celkom ako to načenie z toho filmu, ktoré akože práve preto som bol len dvakrát. E, jednak ako tu sa zbiehajú také dve moje záľuby a vášne zároveň to je to jadro, alebo tá, tá jadrová, v tomto prípade ani energetika, ale skôr tá jadrová fyzika a e, história. A treba povedať, že Christopher Nolan v obidvoch týchto aspektoch, ako by som povedal, obstál na jednotku. Ako niekedy až ako že sa drží skutočne tých historických reálí, tie dialógy niekedy sú skutočne doslovnými prepismy dialo prepismi dialogov, ktoré sa odohrali to, čo je zaznamenané, ako prebiehali tie jednotlivé vypočúvania pred tými komisiami, však na tom je postavený dej, buď na tej komisii, ktorá posudzovala bezpečnostnú previerku typu QE, čo je len tak prezajímavé, že ministerstvo energetiky americké práve to, tá najvyššia previerka má označenie QE uh -huh. A potom samozrejme to počúvanie senátneho výboru a neskôr senátu uh, k potvrdeniu nominácie uh, Lewis, uh, Louisa strosa na post ministra ministra obchodu. Mm. Takže túto skutočne, ako samozrejme boli tam nejaké skrátke, viac menej z dôvodu dramatiz dramatizácie deja, aby ten dej uh, sa... On aj bez toho ten film má mala 3 hodiny, takže ak aj budeme hovoriť dnes, čo v, vo filme nebolo, tak sme sa aj rozprávali pred samotným natáčaním, že nechcem, aby to bolo chápané ako nejaký nedostatok filmu, lebo uh, hovorím skutočne, ako, že to by musel byť už seriál aby sa do toho, no. do toho filmu skutočne dostalo všetko to, čo tam má byť, ako aby to, tam neboli žiadne skratky. Zachytil som porovnanie v jednom rozhovore tohoto filmu s, s seriálom Černobyl, alebo s miniseriou Černobyl. No ale hovorím, to je, to je práve to, že o tom Černobile to bolo veľmi vyčerpávajúce, mohlo byť vyčerpávajúce, lebo to bolo niekoľko dielov a tam ten autorský tým mal ten priestor. Tuto sa skutočne musel vojsť do tých necelých troch hodín a ja by som len tak ako možno chcel vypichnúť niektoré momenty, lebo chápem, že pre človeka, ktorý nie je zbehli v týchto jadrových veciach a takisto historia nie je jeho vášňou, môže byť niektoré tie momenty... Môže na ne nazerať inak, keď, keď vie to pozadie. Nie, tak mohlo to... Nie, tak ako, ako keby niektoré veci by sa mohli javiť nelogické alebo nesúvisiace, alebo zrazu akože ako Deux Machina sa zrazu zjavili ako na tom plátne. Takže, hovorím, boli aj v jadrovej oblasti, boli aj v tej nejadrovej, také tej historicky politické oblasti. oblasti niektoré tie veci, ktoré, ktoré akože ma zaujali. Hm, ďakujem. A mňa ešte zaujala scéna s tými sklenenými guličkami, keď ich tam rozdielovali do tých dvoch nádob. Možno by ste nám vedeli objasniť, že čo teda, ktorá tá nádoba znamenala alebo čo znázorňovala. To je, presne, to je presne jedna z tých oblastí, ktoré ako neboli a nebol priestor jednoducho pre ich dostatočné priblíženie, Ide fakticky o oblasť obohacovania e, uránové, uránového paliva alebo jadrového paliva a separácie izotopov, ako zase výroby potom mm -hmm. plutónia. E, to je proces komplikovaný, zložitý a svojou náročnosťou, aj technickou, vedeckou, ale hlavne časovou, alebo aj časovou, porovnateľný s tým základným problémom, o ktorom ktorý pojednával tento film, to je zostrojenie samotnej implozívnej plutóniovej bomby. Tie dve sklenené nádoby predstavovali to jadro, to, čo malo vybuchnúť v tých bombách. Tá väčšia, tá väčšia sklenená nádoba predstavovala... Um, uránovú bombu ako um, to množstvo uránu ktoré bolo potrebné pre tento výbuch bolo 64 kg. Mm -hmm. To bola tá e, kritická masa, e, keď vezmeme, že urán má hustotu cirka e, 19 19 200 kg na meter kubický, 19,2 tony na meter kubický pre porovnanie. Voda má, má 997 kg či 1 tonu na meter kubický, mm -hmm. takže je to omnoho, omnoho, prakticky 19krát ťažšie. E, takže vyšla z toho, vy, vyjde z toho gula približne o priemeru 18 cm. No a práve e, vďa, vďa, práve projektu Manhattan vďačíme za tie prvé technológie obohacovania uránu, preto je to, čo je potrebné pre tú bombu, už sme to zmienovali v minulých dieloch, to je e, takmer čistý, nechcem povedať 100%, ale 90% plus uránu 235 je rozdiely medzi izotopmi, sme si už približovali a práve tie technológie e, boli vytvorené počas tohoto projektu Manhattan. To trošku akože uniklo práve to je, e, tej pozornosti e, tvorcov toho filmu, ktorí sa sústredili práve na toho Oppenheimera, lebo toto skutočne išlo trošičku mimo neho. Tu treba zdôrazniť práve zásluhu Leslieho Grousa, ktorého perfektne, z môjho pohľadu perfektne zahral Matt Diamond, no, myslím no, si, no. že tá, tá rola mu akože sadla no, a e, tam padla taká vetička, že kúpil som 1200-1200 tón uránu, no, ale nepovedal už odkiaľ a e, ono to malo potom nejaké, nejaké dozvuky, ako, také historické. Tých 1200 tón uránu bolo od belgickej vlády, mm -hmm. ktorá bola vtedy okupovaná, treba povedať, ako po, po roku 1940, takže belgická vládla, sídl, sídl, vláda sídlila v exile. A konkrétne ten urán pochádzal z belgického Konga, dnešný štát Zaire, mm -hmm. to je v strednej Afrike a ešte konkrétnejšie z jeho južnej časti, z provincie Katanga. A teraz tí, ktorí sa zaujímajú o históriu, okamžite z Bistre Katanga, to je ako by som povedal taký veľmi e, živý kút e, Afriky, tam prebiehalo niekoľko vzbúr na začiatok 60. rokov. E, dobíjanie Jedotville, dobíjanie zrovna že akože to je to centrum mm -hmm. uh, toho banského priemyslu, uh, kde sa ťažil tento urán uh, v 1961. Myslím, že tam taká zaujímavá historická odbočka, 150 vojakov írskeho kontinentu vojsk OSN uh, niekoľko dní vzdorovalo presile sa hovorí 3000 alebo 5000 príslušníkov černožských katanských milícií, ktoré viedol, ktoré viedol známy francúzsky žoldnier alebo teda mercenér René, René Fokes. To je taká ma, malinká odbočka. E, treba povedať, že ako... E, napriek tomu, že tá bitka bola o ten, že Dodvil bola veľmi tvrdá, tak Iri nestratili ani jedného človeka, mm -hmm. ale potom museli kapitulovať, lebo stráda, lebo im došla munícia. A, takže tá Katanga ako, e, dala, dala svetu tú, ten, tú, prvú tú surovinu pre tú prvú bombu. A teraz išlo o, to, e, o tú technológiu jednak z toho uránu, e, z toho prírodného uránu získa ten urán 235. To sa, získa, to sa získava... E, e, od, takým e, e, kaskádami centrifúg. Jednoducho, Uran 235, ktorého je v tej prírodne, prírodnej rude 0,7%, e, vďaka, vďaka tým trom neutrónom oproti Uranu 235 predsa len je tam rozdiel hmotnosti. Takže keď poznáme to každý, keď roztočíme ako lyžičko, ako v čaj v šálke, tak ako tie lísky, keď, ke, ke, keď je to fakt taký ten skutočný čaj, tak vidíme, ako sa správa. Takže ten ťažší urán 238 v tej centrifuge, ktorú si môžeme predstaviť ako valec, zhruba priemere 20-20 cm, výšku môže mať 2-2,5 metra, záleží od typu. Uh -huh. Takže ten ťažší urán 238 sa zhromaždí pri stene. Tých, tých, tej centrifúgy a dole, pretože tá gravitácia ho stiahne uh -huh. dole. A ten ľahší urán 235 naopak v, pri osi otáčania, a keďže je ľahší ako ten urán 230, tak ho vytláča uh -huh. samozrejme do strehu. A potom ten sa to odoberá, ale samozrejme, ten rozdiel tie tri neutroiny, to je malinký rozdiel, takže ono sa to musí zoradiť, tieto centrifúgy do kaskád. No a len pre ilustráciu, ja som mal to šťastie, že som nedávno e, navštívil ako takúto továreň v holandskom meste Almelo. Holandsko je veľmi významný e, dodávateľ práve tohoto obohateného uránu, len tá pre takú pre zaujímavosť, pre tú predstavu. E, elektrárenské palivo, ktoré, ktorého obohatenie sa pohybuje niekde medzi 4-5 tak tá kaskáda týchto centrifug má dĺžku 200 metrov. Mm -hmm. Čiže vo chvíli, keď ako náhle chcete dosiahnuť alebo mať to obohatenie 90 plus, tak tá, tá kaskada už, tá dĺžka tej kaskady už sa počíta na kilometre. Mm -hmm. Takže je to, bol to skutočne veľmi náročný proces, aj keď nehovorím, že zrovna ako tých metód, je tých metód toho obohacovania uránu je viacero, ale tým chcem povedať toľko, že je to ako veľmi ako je časovo náročné a preto oni hádzali tam tie guličky a bolo, bolo treba dosiahnuť tých 64, tých 64 kg toho čistého uránu 235. Tá druhá, Skanená banka to bolo plutónium a videli ste, že tá bola znateľne menšia. Uh -huh. Toho plutónium, toho plutónia do tej bomby bolo treba 10 na 6,4 kg. No a keďže plutónium je hustejšie ako urán, má hustotu takmer 20, 20 tona na meter kubický, uh -huh. 19,8 konkrétne, tak ako e ta gulička 6, tá alebo ta gula 6, 6,4 kg toho plutónia má cirka 9 cm priemere. Uh -huh. Takže je to skutočne akože ako malé. Tam bol zase iný problém, to plutónium, to sme si zase hovorili v tom minulom dieli, že sa získava ostreľovaním neutronmi uránu 238, ale tam bol problém ako a to bol zase, to bola jedna vec, ktorú museli vyriešiť v tomto rámci tohoto projektu Manhattan, získať čistá alebo tam bol problém s čistotou toho plutónia 239, pretože ako náhle je je tam tých neutrónov trošku privela, tak on vzniká potom plutónium-240 a to má, to sme si takisto hovorili, to má sklony ako k samoštiepeniu. Mm -hmm. On ako aj v, tých, aj v našich reaktoroch to štiepenie plutónium sa nejakým, nejakým percentičkom podiela, ale nevadí, ako len pri tej bombe to robilo problém. By to bo, tá, tie nečistoty by robili problém. Ono vo finále potom tá zmes bola plutóniovo gáliová, tam bolo 93% plutónia, 239 a gália, 1% plutónia 240. Mm -hmm. Takže napokon sa to vyriešilo práve, alebo teda do, práve v zariadení Hanford v štáte Washington, to obohacovanie uránu prebiehalo v zariadení Oak Ridge v štáte Tennessee. E, tam práve prišli na Tzv. brídové alebo množivé, množivé reaktory, ktoré ako vedeli vyrobiť to plutónium 239 v tej požadovanej kvalite. Mhm, ďakujem. A dobre vieme, že boli dve bomby, ktoré boli zhodené. A viete nám povedať, teda, aký bol medzi nimi rozdiel, alebo boli rovnaké, neboli? Ako som povedal, jedna bola uránová, jedna bola plutóniová. A teraz ono sa ponúka taká otázka, že boli dve bomby ale len jeden testovací výbuch. Uh -huh. A to sa týkalo práve ako tej implozívnej bomby plutóniovej, e, pretože veci si boli potom, čo sa Enrikovi Fermium podarilo spustiť riadenú štiepnú reakciu v Chicago Pile v decembri, e, v Chicago, na tom reaktore Chicago Pile v decembri 1942, tak tie veci si už boli tak istí, že táto reakcia ako bude fungovať, uh -huh. že jednoducho nevyžadovali, alebo nebol potrebný skúšobný, skúšobný výbuch. A teraz ponúka sa otázka, keď tá Klasická tzv. delová bomba, to znamená, máme dve podkritické väčšie a väčšie, menšie podkritické množstvo e, uránu 235 a jednoducho klasicky ten menší projektil jednoducho nastrelíme do, do, tej, do tej väčšej časti, vznikne kritická hmota a jednoducho spustí sa reakcia, keď to poviem veľmi, veľmi zjednodušene. Prečo sa to nedalo uplatniť na tom plutóniu? prečo jednoducho oni tam zložito museli vymýšľať systém toho implozívneho výbuchu, ktorý mm -hmm. bol veľmi náročný na to časovanie. S tým implozívnym systémom prišiel technický poradca e, generála Grousa, Richard Tolman, to meno tam padlo v tom mm -hmm. filme niekoľkokrát. Ale teraz hovorím, tá otázka stojí, že a tá bomba sa volala Fat Man ako tlstioch. Áno. A teraz sa ponúka otázka, bol aj nejaký Thin Man? Ako mm -hmm. hubenior po česky? Odpovedie, že áno. Ako zo začiatku skutočne ako dl, dlhú, dlhú dobu sa práve ako forsíroval ten smer vývoja analógia k tej uránovej bombe, len problém plutónia 239 a teda vlastne nečistot toho plutónia 240, ktoré sa im tam vždycky priplietali, je ten, že je ako ďaleko reaktívnejšie ako e, ten urán 235, kdež ten dve, urán 235 jednoducho skutočne stačilo ako zabezpečiť nejakú, menš nejakú hybnosť, ako aby sa jednoducho ten projektil tá menšia časť e, zasunula ako do tej väčšej časti, vznikla nad kritické množstvo ešte. E, opisu, hovorili sme si opis tej bomby ako na príklade štvrtého protokolu z románu Frederika Forsyta. To je ako tamto funguje. A e, pri, tom, pri tom plutóniu 239 toto bolo neuplatniteľné, alebo sa to ukázalo ako neriešiteľné, pretože jednoducho ne, nevedela sa dosiahnuť dostatočná rýchlosť zasunutia, keď to takto poviem, toho tej menšej časti e, toho podkritického množstva Plutónia do tej väčšej bez toho, aby bola garantovaná, že nedojde k predčasnému výbuchu. Tým mm -hmm. by e, spustila by sa štiepná reakcia, ale sila toho výbuchu by sa mohla, by sa stratila jednoducho, mm -hmm. alebo ne, ne, nedo, nedosiahol by sa ten žiadaný efekt. E, len pre ilustráciu, on tie bomby obidve mali nejakých 3, eh, jak som povedal, plutóniová bomba, eh, bolo tam 6,4 kg eh, tej, tej kritickej hmoty, eh, pri tom uráne to bolo, to bolo eh, cirka 18, celá tá bomba mala asi 3,6 tony. Uh -huh. Jedna aj druhá. Problém bol, keď vezmeme, že tá uránová bomba bola dlhá 3 aj niečo metra. Uh -huh. 3,5 zhruba. Ale keď robili výpočty, koľko by, muselo mať, koľko by musela mať táto plutóniová bomba v tomto delovom prevedení, ten, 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 ten chudý muž, tak mm -hmm. to nazvime, tak im vyšlo skoro 6 metrov. Mm -hmm. Jednoducho, aby v tej hlavni tá, dosta, ten projektil plutóniový e, dos, dosiahol tú potrebnú rýchlosť, tam sa, tam bolo, tam vyžadovaná rýchlosť bola takmer, takmer tisíc metrov za sekundu. Takže to už skutočne ako, e, tam bola zvláštny oddiel, zvláštne, zvláštne, zvláštne oddelenie, myslím, že sa E8, e, oni, ak ste si všimli, oni mali také plácačky. Áno, áno. Takže ako, e, bolo, to bolo kvôli bezpečnosti a kvôli tomu, aby jednoducho e, kontr, kontrarozviedka vedela, kde kto patrí, ale povieme si neskôr, že ono to aj tak malo to svoje medzery, ale jednoducho tento útvar E8, ktorý sa zaoberal práve vnútornou balistikou, jednoducho toto nevedel vyriešiť, nevedeli jednoducho, alebo nepodarilo sa im spolahlivo vyvinúť to zariadenie, ktoré by dopravilo to potrebnou rýchlosťou, ten Tie, ktoré by spojilo tie dve podkritické množstva toho plutónia 239 bez rizika, bez tej hrozby toho predčasného, predčasného výbuchu. Tam bol ešte iný problém, že keďže ono to malo, malo bez mála 6 metrov, keď tomu pridáme arnemské plochy, tak tých 6 metrov to malo, tak bol problém nájsť lietadlo s dostatočne veľkou pumovnicou, do ktorej by sa takáto bomba vošla, lebo oni skutočne postavili niekoľko technologických demonstrátorov tohoto chudého muža. Mm -hmm robili zhadzovacie skúšky, to takisto nebolo zmienené, aj, aj, aj tá uranová bomba, aj ten, aj ten tlsťoh, akože ten film sa sústredoval skutočne na tú fyzikálnu, na vývoj toho, toho, toho výbušného zariadenia, ale ako okolo toho bola skutočne celá veda, ktorú práve riadil potom riadil už General Grouse, tak bolo niekoľko tých, aj dokonca je to fotograficky zachytené, že bolo niekoľko tých demonstrátorov tohoto, tohoto chudého muža vyrobených, ukázalo sa jednak aerodynamika, problém toho dlhého tela sa nestabilné, to bolo, lámalo sa to pri dopade mm -hmm. a hlavne, e, hovorím, ako hovorím, bol problém zohnať vhodné lietadlo, jediné lietadlo, ktoré bolo okamžite k dispozícii, bol britský Auro Lancaster. A e, ale jednoducho e, e, späť Auro Halifax, ale americký e, britský, britský generál e, Arnold, veliteľ vzdušných síl, jednoducho striktne odmie že britské lietadlo nie. Mm -hmm. Napriek tomu, že generál Groves bol ochotný, akože ja fakt už mal pripravené vyjednávanie s Britmi. Napokon teda američania dodali potrebnú verziu B-29, ale od práve kvôli tým nevyhovujúcim skúškam, alebo kvôli tomu, že narazilo sa na neriešiteľné technické problémy, sa od tohoto, od tohoto spôsobu upustilo a prešlo a tak sa zjavil na scéne relatívne neskoro. Akože ten spôsob, no dobre, tak tú kritičnosť dosiahneme tou implóziou. Ako tým, že jednoducho obalíme, ak si v tom filme je snímka, kde jednoducho prikladajú také, také kuželové, také ihlanovité, také, také urazane výbušniny, oni sú ako, keď pôjdeme do detajlu, oni sú dvoj, také dvojvrstvé, ešte tam mali také vnútorné, m, také vnútorné vybratie, to na tom obrázku nebolo, že to vytváralo taký, taký ako kumulatívny prúd výbušný. A uh, jednoducho vnútorná tá sila výbuchu inak na internete sa dá nájsť záber ako z toho, jak pôsobí ako ten, ten, ten implozívny efekt toho výbuchu. To jednoducho zmačklo e, ten štiepný materiál mm -hmm. z epicentra toho výbuchu a tak sa dosiahla kritičnosť. Ono akože je to v celku e, dos, e, samo o sebe, akože už opísať je to veľmi zložité. Ak sa pamätáte na ten záber, kde keď oni skladajú tú bombu tu pred tým testom Trinity, tam je taká taká sivá gula. Áno. Ale to ešte nie je to jadro. To je hliníkový obal, ktorý mal práve za úlohu, že tá sila výbuchu sa mala homogéne rozložiť, aby to pôsobilo. Mhm. Vnútri toho, toho hliníkového obalu alebo tej hliníkovej gule bola ešte gula z uránu 238, ktorá mala fungovať ako zosilovač, respektíve ako reflektor voľných neutrónov. Medzi nimi bola ešte borový obal, ktorý mal zabezpečiť práve, že nedošlo k predčasnému výbuchu. A v strede tých, 6,4 kg toho plutónia 235 bola, bol takzvaný tak, ješko. To je to, čo sme si zase hovorili v minulých dieloch, e, zápalka, alebo z, e, to, čo spôsobí zážeh, to, čo spôsobí tú, tú neutrónovú smršť. Uh -huh. A tu je taká ďalšia odchylka toho filmu od skutočnosti. Že, e, keď sa k veľkej radosti tých vedcov zjaví na scéne e, Nils Bor tak on na, to, na výzvu Oppenheimera, že aby sa zúčastnil, toho výskumu povie, že nie, že už ho, že už ho nepotrebujú. Uh -huh. A je fakt, že Niels Bohr do konca života, by som povedal, zľahčoval, alebo priam minimalizoval svoj, že, svoju účasť na tomto uh -huh. vývoji. Bolo to zrejme preto, lebo videl ten, ten, rozpor alebo tie problémy, ktoré stretli Oppenheimera. Keď si vezmeme, trošičku zase odbočím, Teller, ten sa jednoducho zmieril s tým osudom, s tým, alebo nie, že zmieril, pridal tú svoju identitu odsa vodíkovej bomby, Videli sme, ako s tým Oppenheimer bojoval a ako ho to v podstate poškodilo aj v tej vedeckej obci. Ono skutočne ako to príjmanie Oppenheimera bolo, bolo roz, veľ, veľmi rozporuplné v polovici tých 50. -tých rokov z viacerých príčin. Aj, aj sám Oppenheimer to ako vnímal veľmi rozporuplne, ten film toto znároznil, zná, znázornil ako veľmi dobre. No a potom ako ten Nils Borz z toho zrejme, ako aj troj, to je trošku už moja dedukcia, urobil taký záver, že asi by to jeho povesti vedeckej kariére neprospelo tak ako zámerne, ako by som povedal minimalizoval, ale, alebo tvrdil, že sa prakticky nezúčastnil uh, vývoja alebo projektu Manhattan. Uh, ono to nie je celkom tak. Niels Bohr práve vymyslel túto túto zápalku, alebo tento zapalovač. On sa prejme určen ješko. Uh -huh. A ide v podstate, je to kombinácia beríliu a plutónia. Je to uh, dvo, gula, gul, gulička o priemere, dutá gulička o priemere, samozrejme ona sa skladá zo segmentov, aby sa to dalo vyrobiť. O priemere 2 cm a na jej vnútornej strane sú také výstupky, preto ješko. Uh -huh. uh, ale vnútri tej dutiny je ešte menšia gulička, ktorá je zase z berília, ale má a má aj vnútrajšok, aj vonkajšok, tohoto telesa je potiahnutý. A teraz sa tie zdroje líšia, hovoria, niekto hovorí i trium nickel, niektoré zdroje hovoria nikel zlato. Uh -huh. To je práve kvôli tomu, lebo potom ten ďalší poťah tej vnútornej guličky je spolónia. A jednoducho ako, brí, ako, ako e, nastúpi tá energia toho výbuchu, tak jednoducho tá malá gulička, tým prenosom zákon zachovania energie, ak to prejde cez ten hliník, cez ten urán, cez ten plutónium, zmačkne to dohromady. Tie hroty sú tam od toho, aby došlo k bezprostrednému kontaktu Plutónia a Berília a to spustí tú ne neutrónovú e, smrť. My toho minule hovorili na príkladu toho Forsyta e, Polónium versus lítium, pol Polónium versus Berílium, e, ktoré má protonové číslo 4, e, vyvoláva ten istý, ten istý efekt. Mm -hmm. Takže, tam dojde fakticky z dvoch strán, jednak e, dojde k, z, k stlačeniu alebo k, k zmršteniu toho, tej, toho zapalovača, ktorý spustí tú neutrónovú smrť, v zápeti dojde, ako v, tej istej, v tom istom čase dojde e, k, k dosiahnutú kritičnosti samotného toho, toho plutóniového jadra a to potom spúšťa tú reakciu. Tam je ešte potom ten, ten uránový obal, ktorý zabezpečuje, že tie neutróny, ktoré, ktoré tá smrť vyvolá, sa odrážajú naspäť a medzi tým sa ešte dokonca e, to, čo sme hovorili o tom moderovaní, že vznikajú z nich teplé neutrony, tým sa ešte zosilňuje mm -hmm. ten účinok tej bomby. Preto aj zase to je ďalšia taká, taká z tých, z tých nuansov toho filmu. Oni sa tam dohadovali, či 3, či koľko to bude mať kilotón. Áno. Viete, koľko to bolo o finále? No nakoniec neviem. 25. 25. 25. 25 kiloton. Práve ten rozdiel v tých odhadoch, to je práve to pôsobenie toho mm -hmm. uránu 238, po anglicky sa to volá tamper, snáď by ako zosilňovač, ale, alebo ale za, zároveň to funguje ako ten reflektor. Takže mm -hmm. toto, je, toto, toto je tá ďalšia, taká ďalšia vec, ktorá v tom filme e, bola, tak by som povedal, tak opomenutá, preskočená. E, ešte jedna vec ma tam upútala, on v, jeden, vo, vo, v jednu chvíľu, keď zase pred tým pokusom Trinity, keď vkladajú to jadro, to, to bola taká tá sivá... Kazetka. Tá, áno, mm -hmm. taká, taká kazeta. To je fakticky výseč z, toho, z, to, z tej guly, ktorú sme videli, to je ten hliník a vnútri ten urán. Mm -hmm. To sa vkladalo na poslednú chvíľu. Teraz ja sám si neviem spomenúť, či v tom filme boli len ruky, ktoré to zdvihli, alebo či ukázali aj tých, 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 tých technikov, ktorí to spravili. Dvaja, dvaja s kliešťami to dvíhali. Áno, dvaja s kliešťami. A boli to... E, ich mená myslím, že v tom filme nepadli. Nie, myslím, boli nie. to... E, dokonca jeden z nich mal okuliare, mám taký pocit. To bol to Luis lui, ten, ten s tými okuliarmi. A ten Vlavo, a Ten, e, Vlavo, ten bez okuliarov, to bol Harry Dalien. To boli, to boli ľudia, ktorí vyslovene mali na starosti manipuláciu s týmto jadrom. Mm -hmm. A e, už film, film sa o tom nezmieňuje, ale 6. augusta bol výbuch na Hirošimu, 9. augusta bolo Nagasaki, 21. augusta sa stala e, Herimu Dalienovi nehoda. E, oni robili testy, tech, testy kritič, kritičnosti mm -hmm. a jemu sa nechciať podarilo zažehnúť štiepnú reakciu. Sice len na chvíľku, ale stačilo to na to, že dostal takú dávku, že do mesiaca, že do mesiaca umrel na chorobu z ožiarenia. Aby toho nebolo dosť, 9 mesiacov neskôr Louis Sloten, kanadský vedec, ako pamäte hovorí, že to bol velikánsky, strašný frajer. Ako, a on sa, no, on rád, akože že by som vedel, ako ukazoval práve, ako, že on vedel, ako, jak narábať s tým, no vedel, no tá rutina, rutina sa mu neskôr vypomstila. A uh, ono to bol, jednak boli testy, prebiehali ako tej kritičnosti a jednak ako uh, bolo to také zaujímavé, lebo ako tá, tá reakcia, ak nastupuje tá, kriti, tá kritičnosť, kritičnosť toho materiálu, alebo kritičnosť Tej, e, toho štiepného materiálu, tak ono sa to prejaví takým modrým, takým modrým zábleskom, modrým svetlom. Volá sa to čerenkovo žiarenie a ide o to, že jen tie neutróny narážajú do elektrónov vzduchu a uvádzajú ich do excitovaného stavu a keď sa tie elektróny vracajú späť do, do, kľudu, keď to poviem, tak to tak vyžarujú, mm -hmm. vyžarujú fotón, vyžarujú ďalšiu energiu a to sa prejavuje práve tým modrým svetlom. No a pri e, jednom z týchto pokusov v máji 1946 a vtedy pri tom nebol, ako pri, tom prvom neúspech, pri tom prvom, pri tej prvej havárii alebo pri tom prvej nehode bol len tento Dalien ešte s jedným pomocníkom, ktorý našťastie stal obďaleč, mm -hmm. takže síce ako dostal nejakú dávku ale ako dostal sa z toho, tak tam ich bolo asi 8 alebo 9 ľudí akože na hromade a dokonca bol tam fotograf, ktorý to mal fotiť ako tomu, tomu Luisovi Slotenovi cez plece a robol to tak, že on mal taký, takú polgulu z berília, ktorá fungovala ako, ako, ako reflektor. Pridržiavali ju šroubovákom a približovali ju na to na tú, na, na tú polgulu plutónia akože mm -hmm. oni tomu aj hovorili, že to je ťahanie draka za chvost. Áno. No a jednoducho tak ako, a sa ten šrobovák vyšmikol a to berilium na to zapadlo. Ten e, svedok, ktorý bol, e, ktorý stál o podiel, hovorí, že len, obro, že mo, to trvalo desiatinku sekúdy, že záblesk modrého svetla, mm -hmm. našťastie ako, e, sloten ako bleskovo intuitívne, ja to robím pravou rukou, on to spravil ľavou rukou, e, zhodil to beriliové, zhodil ten beriliový reflektor, takže prerušil tú reakciu. Mm -hmm. Ale uh, a bleskovo, ako zachoval toľko ducha prítomnosti, že okamžite hovorí, že okamžite označte svoju pozíciu, kde kto stojíte. Uh, no ale v každom prípade v priebehu pár desiatok minút ešte predtým, než Slotena zaviezli do nemocnice, začal mu muť zle, začal zvracať a na akutnú chorobu súženia zomrel do 9 dní. Uh -huh. Ešte ro, ešte sa ho stihli navštíviť rodičia, ale ako už uh, tie posledné dny, skutočne to bola ako veľmi, veľmi ťažká agónia. Uh, hovorí tak podľa výpočtov, ktoré som, ktorým som sa dostal, alebo podľa informácií, ku som sa dostal, on uh, ako m, absorboval dávku cirka na úrovni 15 zývrtov, uh -huh. ek vrtov. celotelovej dávky. Už, už tretinová dávka je smrteľná v podstate. Ano. S tým, že tá lavá časť tela, tá ruka, e, ktorá držala to beríliové, beríliový, ten beríliový reflektor, ktorá bola najexponovanejšia, tak tam, že vraj to išlo do stoviek zývrtov, mm -hmm. čo dostal. Takže akože tá ruka bola skutočne akože v hroznom stave, keď, keď umieral. Takže toto sú také dva incidenty, e, len pre zaujímavosť, po dobu trvania projektu Manhattan bolo asi dva tucty, cirka 24 alebo 25, e, úrazov s následkom smrti. Uh -huh. e, väčšinu z toho boli nehody pri zdvíhaní, pri e, autonehody alebo nehody pri zdvíhaní niečoho ťažkého. E, zajímavá, je, zajímavá je otrava štyroch, štyroch technikov, ktorí sa napili vína kontaminovaného nemrznúcou z uh -huh. A ne. dokonca v jednom prípade akože e, nastala smrť v dôsledku, v dôsledku pádu z koňa. Uh -huh. A tieto, toto boli dva, jediné dva prípady, ktoré boli ako smrteľnosť, následok smrti v dôsledku v dôsledku ako radiačnej udalosti. Uh -huh. Takže následne na to inak je zaujímavé, že Enrico Fermi pa, po, po, po incidente s Dalienom varoval e, Slotena, že, ne, že má s tým prestať, že ako, to je otázka času, kedy ho to zabije. Ano tak k tej nehode došlo ako mesiac aj niečo po tom, čo uh -huh. Enrico, Enrico Fermi varoval a po tejto druhej nehode ako boli zakázané tieto testy kritičnosti uh -huh. materiálu priamo ako ručne robili sa potom už len ako na lebo ukázalo sa, hovorím, to bolo to, že ten Sloten zachoval ducha prítomnosťom bleskov, ako ešte kým, kým teda ako mu začalo byť zle, tak urobil bleskový prepočet a sa traduje, alebo teda čítal som pamäte ľudí, ktorí pritom boli, ja hovorili, že on skúšal. Vy ste v poriadku, ako dostal som to len ja. Mm -hmm. Lebo ešte aj ten fotograf, ktorý stal priamo za ním, síce ako mal akože, e, mal chorobu z ožiarenia, ale ako zomrel potom, 10, myslím, že 19 alebo koľko rokov po tejto udalosti na úplne niečo inšie. Mm -hmm. Takže ukázalo sa tam, že tá vzdialenosť je tiež svojím spôsobom bariéra, ktorá vie, ako by som povedal, chrániť pred tou, pred tou radioaktivitou. To, to jadro, ktoré, ktoré toto spôsobilo, obidve tieto smrteľné nehody, potom dostalo prezivku, že, že démon Demon Core. ona to mala byť, to mal byť základ tretej bomby, alebo teda druhej plutóny, ja lenže medzi tým došlo k, ku kapitulácii Japonska. Mhm. Takže ostalo v Los Alamos práve na takéto, na takéto vedecké skúmanie. Mhm. No, bohužiaľ, ako dopadlo, dopadlo to zle. Napokon to jadro ako bolo pretavené a bolo použité. Plutónium z neho bol použitý pri testovacích výbuchoch, pri operácii Crossroad. Mhm. Um, vy ste ešte spomínali, že film má aj veľmi zaujímavé špionážne pozadie. A kto bol teda vo filme spomínaný špion Klaus Fuchs? Áno, to je ďalšia také, aby som povedal z e, takých tých menších nedostatkov e, toho filmu, že trošičku ako keby bagatelizuje to komun, tú komunistickú hrozbu. Mm -hmm. To v tejto dobe skutočne bola veľmi veľmi reálna vec. Je tam iba, spomínaný iba e, ten Klaus Fuchs. Treba povedať, že tam tých špinažných skupín pôsobilo niekoľko. Oni boli postupne odhalované. E, A e, ten Klaus Fuchs je veľmi zaujímavá osoba, radí sa, ako by som povedal, že vyšla o ňom kniha, ktorá sa volá, že špion, ktorý zmenil svet. Uh... Klaus Fuchs bol nemecký socialista, dokonca ako m, on bol členom komunistickej strany, len sa mu to podarilo akože zatajť. E, za, e, po nástupe Hitlera k moci e, emigroval do Veľkej Británie, kde teda pri imigračnom pohovore ako s MP, ako sa mu podarilo ako zatajiť. Si priznal, že, že je sympatizuje so socialistickými myšlienkami, ale členstvo v komunistickej strane poprel a už vôbec nepriznal, že už niekoľko rokov pracuje pre sovietskú rozviedku. Mm -hmm. No, a teraz e, v tej Británii to bolo veľmi zaujímavé, ono potom to našlo svoj odraz dokonca v e, Spojených štátoch amerických. Ja som to tak letmo už spomenul e, v, je, v minulých dieloch nášho na, podcastu, že jadrový výskum ani v Británii, ani v Spojených štátoch až do toho roku 1942 nepodliehal, by som povedal, vojenským reštrikciám. Bol, bol to civilný výskum a títo ne, nemeckí veci, ktorých sa zhromaždilo e, v tej Británii akože Požehnanie. Rudolf Pyros bol ako taký najznámejší z nich, vedecká kapacita, odborník práve na separáciu izotopov. Mimochodom, ten britský program, ja som to už spomínal, sa volal Tube Aloys, tak ako taký nenápadný názov, evokujúci, že išlo len o nejaký výskum zliatín pre, pre rúrky, pre trubky. Takže mohli títo vedci, ktorí by za normálnych okolností nedostali vojenskú previerku alebo previerku na to, aby sa mohli zúčastňovať na, na vojenských programoch, tak začali akože pôsobiť na týchto na tomto výskume, v tomto programe ako Tube Eloise. Mm -hmm. Až teda časom aj Pirels, aj Fuchs, aj niektorí iní veci dostali to britské občianstvo, takže aj keď už prešiel tento projekt pod vojenské vedenie, tak v ňom mohli zostať. No ale samozrejme, ako Američania tlačili ako do toho ďaleko viacej, ten projekt Manhattan pod vedením práve generála Grovesa, akože nabral obrovský, ako obrovskú rýchlosť, však tam spomenuli, že to bolo 2 miliardy dolárov, ale 2 miliardy vtedajších dolárov mm -hmm. dnes, aby sme k tomu ešte tak dve nuly museli prehodiť. Uh -huh. Minimálne. A uh tí Briti akože zrazu ako, m, prestali stíhať, keď to tak, alebo teda dôsledkom toho vojenského riadenia bolo, že sa preťala komunikácia, preťal sa, sa prenos informácií, na čo teda doplácali samozrejme hlavne Briti v danom momente, ale samo aj tie americké veci, vedené Oppenheimerom, jednoducho sa dožadovali kontaktu s tými britskými vecami, lebo ako hovorím, boli nejaké oblasti, najmä pri tých separácií izotopov, kde tí Briti dosiahli akože veľké úspechy. A e, tak sa v... E... Kanade v začiatkom roku v 43, nie, v auguste 43 sa stretli v Quebecu sa stretli prezident, prezident Roosevelt, predseda, ministerský predseda Británie Churchill a Mackenzie King, kanadský ministerský predseda a jednoducho dohodli sa, jednoducho, že ten program Tube Eloise, aj kanadský program jadrový, ktorého základom boli zase francúzsky veci jadroví, ktorí opustili Francúzsko pred, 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 pred tým, než Tesne predtým než, než Francúzsko bolo porazené Nemeckom mm -hmm. v roku 1940 tak, že sa stanú jednoducho súčasťou tohoto projektu Manhattan a tak sa dostal priamo Klaus Fuchs do centra diania, jednoducho bol akože delegovaný priamo e, priamo do tohto týmu Manhattan a e, výhodou Klausa Fuchsa bola veľká univerzálnosť. E, ono to aj v tom filme niekoľkokrát padne, oni tí vedci, ako samozrejme, keď hovoríme, že ten bol slabší matematik a ten bol lepší ano. matematik, treba to brať práve z tej mierky ako tých geniálnych vedcov. Ako. Ja tomu hovorím, takže ja, aj keď som bol na vrchole mojich matematických schopností, čo bolo niekedy e, po treťom ročníku vysokej školy, okay. keď som mal skúšku z parciálnych diferenciálnych rovníc a vyššej matematické analýzy 3, tak ako ja som z matematiky v tom čase zabudol viac, než vôbec oni... E, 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 takto. Oni zabudli viac, než ja som vôbec kedy vedel. Ano. Takže e, napriek tomu, e, prečo to hovorím, Klaus Fuchs bol práve v tomto smere veľmi univerzálny. Ako bol to skvelý matematik a bol veľmi všestranný fyzik. Takže on okrem toho pôsobenia v tej oblasti separácie i za topou sa veľmi rýchlo začnil aj e, do tých do iných, do iných vedeckých oblastí. Jeden z mála, ktorý mal, do, ktorý mal dokonca k dispozícii auto s pravidelným prídelom prí paliva. Mm -hmm. To nemal každý, ani mnohí z amerických vedcov. Nie, nie, nie je to ešte cudzinec. A videli sme tú scénu, ktorá bol bola rozhodujúca. Jednoducho, keď Teller došiel nad, to, nad tou myšlienkou, že, uh, pod, že on ide riešiť uh, nie, š, nie štiepnú reakciu, ale fúznú reakciu, to mm -hmm. znamená vodík, vodík rovná sa jadro hélia, keď to poviem veľmi, veľmi mm -hmm. zjednodušene, pričom sa uh, vydeluje rádovo väčšia energia než pri, než pri štiepnej reakcii a jednoducho on sa chcel zamerať na toto, tak uh, Oppenheimer ako, uh, Fuchs fungoval ako do značnej miery jeho asistent, tak Oppenheimer to riešil tak, ako, ako bolo v tom filme napísané, to v celku zodpovedalo realite. Ako Edward, bádaj na čom chceš, ako, ako chcem, aby si bádal. No a tvoju robotu, čo treba, ako urobí Fuchs. Fuchs sa práve dostal tým pádom k vývoju toho, mm -hmm. toho implozívneho systému. Nikto nevedel, že on je skutočne súčasťou tej špionážnej siete. A vyšlo to najavo v roku 1940, teda alebo začalo sa to odhalovať v roku 1946. Keď sa... Z službu konajúcemu dôstojníkovi Kanadskej jazdnej policie vzdal pracovník sovietskej ambasády v Otave istý Igor Guzenko. A zároveň doniesol so sebou niekoľko tajných dokumentov, medzi nimi aj šifrovacie tabulky uh -huh. a identifikoval, Kanaďania ho prompt predali, odovzdali. Američanom a Guzenko promte identifikoval istého Harryho Golda, ktorý mal fungovať ako kuriér medzi sieťou a ním, alebo sieťou a rezidentúrou v Otave. No a teraz akože FBI to začala rozpletať a od Guzenka došla k britskému vedcovi Alanovi Mayovi, Alanan May, ktorý sice nebol z tých kľúčových vedcov, no nič menej to stačilo na to, že Američania okamžite ukončili s Britmi spoluprácu, je už dlhodobo mali výhrady k dodržiavaniu bezpečnostných opatrení zo strany Britov. A zdalo sa, že problém je vyriešený. Lenže, a toto paradoxne asi zachránilo v Klausovi Fuxovi život, lebo ako po ukončení spolupráce fakticky musel opustiť Spojené štáty, vrátil sa do Británie, mm -hmm. ešte stále čistý akože, bez podozreň, aj keď teda neskôr sa zistilo, že MI5 už tušila niečo, len si to nechávala pre seba. A e, Briti obnovili svoj výskum v zariadení Harvel, on sa tam stal vedeckým riaditeľom. Mm. Ale... E, MI5 predsa len ako sa počase rozhýbala, rozhýbala sa preto, lebo ku Klavsovi Fuchsovi sa začali blížiť akože vyšetrovateľia FBI. Uh -huh. On ešte Američania mali ešte jeden zdroj informácií a volalo sa to Venona. Bol to odpočúvací program. Napriek tomu, že cez tú vojnu boli sovietsky zve spojenci, tak ako J. Edgar, Edgar Hoover sa dohodol s armádnym velením, že spojenci, nespojenci, pre istotu budeme, budeme zaznamenávať ich komunikáciu. Sice oni to ešte nevedeli dešifrovať, ale ako tá komunikácia sa poctivo zaznamenávala, dokonca bol najatý dešifranský tým, akože, aby, aby, aby to pokúsili dešifrovať. E, treba povedať, sovietský, sovietská rozviedka uplatňovala systém e, tzv. jednorazových kodových tabuliek. E, fanúšikovia druhej svetovej vojny poznajú nemecký systém enigma strojového mm -hmm. kódovania. E, sovieti boli v tomto smere konzervatívni používali ten systém jednorázových kodovacích tabuliek, ktorý keď sa používal dôsledne a bezpečne, tak bol veľmi ťažko prelomiteľný, ba priam neprelomiteľný. Lenže jednak sovietská tajná služba bola postihnutá čistkami, ako za Stalinovho veľkého teroru, a za, za ďalšie na konci druhej svetovej vojny ten prúd informácií vzrastol natoľko, že jednoducho nebolo dosť týchto kodovacích tabuliek, tak sa začali používať aj opakovanie. Mm -hmm. Toto bolo to, tomu americkému šifrovac dešifrovaciemu týmu voda na mlin. Je to paradox, že väčšinu toho, toho dešifrovacieho týmu tvorili ženy. On to ešte cez vojnu mužov povolávali do armády, mm. tak ako e, americká... SIS, pozor, nemilíci, to z Britsko, SIS, to je, to je iná, to, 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 bolo Secret Intelligence Service, to je Signal Intelligence Service a bola podriadená americkej armáde. Jednoducho, e, tak začali, začali hajrovať ako študentky matematiky, vášnivé, vášnivé e, luštiteľky krížoviek. Uh -huh. e, Šefu tímovala len, 20, len 22, ročná, 22 ročná dievčina ako študentka matematiky a im sa skutočne podarilo pomaličky sa do tej šifry vlamovať. A potom do do toho prišiel ten guzenko, ktorý zo sebou odniesol niekoľko tých jednorazových šifrovacích tabuliek, uh -huh. takže zrazu, ako nevrámím, že v tom vedeli čítať ako v novinách, to málo kedy, ale ako jednoducho zrazu, ako videli, sa im, sa im ten svet tej sovietskej špionáže, sa im začal, začal odkrývať. Uh -huh. A takto jednoducho prišli na, e, sa začali blížiť, že tam je nejaký, že sú tam, je tam nejaký, nejaký e, agent Rex, agent Castor a zaraz ako to je asi jedna osoba a ten vývoj začal ísť, alebo teda tá stopa začala ísť do Los Alamos a e, potom... E, sa podari, e, g, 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 potom sa podarilo identifikovať potom sa, e, človeka menom David Greenglass, ktorý ale ako e, bol tiež ako technikom, technikom z Los Alamos. A medzi tým na britskej strane, už v Briti akože im dochádzala trpezlivosť, tak jednoducho vyšetrovateľ William Skerdon prosto navštívil Klausa Fuchsa a ten prvý rozhovor bol akože len ako porozprávame sa, uvidíme, ale ako Klausovi Fuxovi ako začalo dochádzať, že sa okolo neho asi stiahuje tá slučka mm -hmm. a je dodnes ako otázkou, čo vlastne ten Skerdon tomu, tomu Klausovi povedal, pretože Klaus Fuchs sa na 4. stretnutí sám priznal, že počas vojny poskytoval informácie Sovietskému zväzu. To počas vojny je veľmi dôležité, lebo počas vojny bol Sovietsky zväz spojencom Veľkej Británie aj Spojených štátov, tým pádom nešlo o vlastizradu, áno. ale len o porušenie zákona o nakladaní s tajnými informáciami rozdiel bol asi 15 rokov Áno. vo väzení. No, je teda názor, je, a ja si sám zastávam tento názor, že jednoducho s toto takto vyložil ako Fuchsovi, ako máš dve možnosti, alebo jednoducho sa dohodneme ako na tomto tvojom priznaní, no alebo ťa vydáme Američanom, ktorí sa už cestu tú Venonu k nemu, k nemu, blížili. No, Fuchs dal prednosť samozrejme ako radšej tejto variante. Nič menej ako Briti samozrejme prizvali, prizvali Američanov, Fuchs identifikoval, identifikoval Harryho Golda a, dos, a jeho pričením sa dospelo aj k tomu človeku menom David Greenglass, ktorý už akože priamo ako tiež bol jeden z technikov Los Alamos a už keď mala FBI ten koniec tej nitky, tak už išla ďalej. A zistili, že do špionáže je zapojená Ruth Greenglassová, manželka Greenglassa ale aj jeho švagor, Julius Rosenberg. A toto meno by vám už mohlo niečo povedať. Lebo Julius Rosenberg, e, sa, práve Julius Rosenberg sa ukázal ako hlava tej špionážnej siete, mm -hmm. ktorá akože bola, presahovala rámec, rámec to, e, projektu Manhattan. Išla do mnohých odvetví sám. Rosenberg nebol, nemal s jadrom nič, bol elektrotechnik. Mm -hmm. A to zrejme stvráve, to, že bol, že bol elektrotechnik, ho stálo život konec koncov, lebo za špionáž boli odsudení aj on a jeho manželka ako na smrť, čož vyvolalo veľké, ako by som povedal, kontraverzie. Pretože na súde nemohli byť verejne pustené informácie o, to, o tej o Venone, ktorá bola oficiálne tajná. Nevedeli, že medzi tým iný špion prezradil existenciu tejto Venony, ale kým sovieti zistili, že, ako, že Venona existuje, tak nákumulovalo sa dosť informácie na to, ktoré stačili na usvedčenie aj Greenklasa, jeho manželky, aj uh, Juliusa Rosenberga. A teraz sa stala jedna vec, že... Uh, Týmto trón v podstate hrozil, hrozil trest smrti. Mm -hmm. Nie za atomový program, ale za to, že prebiehala akurát Korejská vojna a oni v podstate práve preto, že Rosenberg a jeho okolie sa, použí, sa alebo pôsobili ako špionaže aj v iných oblastiach a práve v, e, Rosenberg konkrétne sa zúčastňoval vývoja e, približovacieho zapalovača protilietadlových granátov. Uh -huh. A súd dal práve vinu Rosenbergovi, že to, že prezradil konkrétne toto tajomstvo, malo za následok kon stratu amerických životov. Toto bol to. Toto bola tá príčina, prečo Rosenberg bol neskôr odsudený na trest smrti. No ale Gringlas, konfrontovaný ešte pred samotným procesom s touto skutočnosťou, e, chcel ochrániť svoju manželku, ktorá bola tehotná. A tak stal pred Sofínou voľbou a, rozhodol, a jednoducho, či už pristúpil na dohodu alebo či jednoducho sa rozhodol sám, dneska nie je jasné. Jednoducho všetko to, čo robila jeho manželka, pririekol svojej sestre Ethel Rosenbergovej, manželke Juliusa Rosenberga. Takže Rosenbergovci skončili na popravisku obidvaja. Uh -huh. Tato, to. Takže to je. Inak, to má... Zďaleka nie všetci ako americkí, e, sovietskí agenti boli odhalení. Ešte v roku 2007 e, prezident Putin in memoriam vyznamenal istého Georgia Kovala zase syna ruských emigrantov, ktorý pôsobil práve v zariadení Oukrich, kde prebiehalo, prebiehalo obohatenie, obohatenie uránu. Uh -huh. Ďakujem. A vo filme sa teda ešte objavuje jedna skutočnosť a síce priebeh hlasovania o potvrdení nominácie Lúsa Štrosa na pozíciu teda ministra obchodu. A povedzte nám, čo je ešte na tomto zaujímavé, alebo inak, ako bolo v skutočnosti. No, tam ako tam, tam sa ako tiež autor odchýlil od toho, ako to v skutočnosti bol, ale tam to chápem, pretože vysvetliť všetky tie nuancy americkej politiky e, by bol veľký problém. Štros z tohoto filmu trošku vychádza akože nešťastne, ako keby on bol, by som povedal, ten, ktorý akože usiloval o e, Oppenheimerovú povesť mm. a celý ten proces 54., ktorý viedol k... E, zrušeniu jeho previerky, čo ho fakticky vyradilo z toho, z toho vedeckého života. Tu je treba povedať, že ja ako zastávam ten názor, že Štros len plnil v tomto smere či už príkaz alebo inštrukciu prezidenta Eisenhowera ktorý sa niekoľkokrát v súkromí vyjadril, že Oppenheimera potom, čo začal mať samozrejme tie reči ktoré boli aj prezentované v tom filme, že nepokračovať vo vodíkovej bombe, e, začať odzbrojovanie a tak ďalej, mm -hmm. alebo teda začať rozhovory s Rusmi, tak e, samozrejme on to jednak rozdelil, to vedeckú obec, ale aj voči tomu Oppenheimerovi to zdvihlo ako do značnej miery, ako veľkú nevôľu. A e, je to logicky v tých vypetých, exaltovaných 50. rokoch, to je v tej začiatku 50. rokov, jednoducho toto ako to, tomu Oppenheimerovi toto nemohlo prejsť. Mm -hmm. Jednoducho to bolo ako... Uh ten systém americký, ako uh, on veľmi dbá, ako a ono to padlo aj v tomto filme na takú tú integritu, on ten uh, prokurátor Rob jednoducho mu to vmetie, tomu Oppenheimerovi do tvare, takže Hiroshima vám nevadila, ako, ano. ale čokoľvek i nebýva, ako už potom vodíková bomba vám vadila, mm -hmm. takže ako toto bol ten, toto bol ten rozporan, tá komisia to potom veľmi akože filigránsky ako formulovala, že nenašli nič, by jednoducho spochybňovalo nejakú nelojalitu. Uh, Oppenheimera voči, voči Spojeným štátom americkým, ale jednoducho nie, tie jeho kroky ako viedli k tomu, že jednoducho tá jeho integrita osobnosti alebo z pohľadu bezpečnosti štátu bola narušená. Ten štros k tomu prišiel, by som povedal práve preto, že bol, on bol republikán, treba povedať. Ako on bol veľmi aktívny ako v republikánskej strane a aj ten post šéfa Uh, AEC, to je American, uh, Atomic Energy Commission, uh, dosiahol až po nástupe prezidenta Eisenhower. Ono v tom uh -huh. filme to trošičku takisto zaniklo, tam vystupuje z tých prezidentov, sa tam zjaví akurát uh, prezident Truman a ešte v tom, ja, sme sa bavili tiež pred touto reláciou, že v takej, takej, karikovanej forme, ja som si práve o toho, že slúboval, že ho hrá Gary Oldman, An. ktorý zahviezdil ako, ako Churchill uh, vo filme Najtemnejšia hodina, The Darkest Hour, tak som ako dúfal, ako, ja, tak som sa tešil, že, že čo sa, ako sa prejaví, no ale tu mu ako Nolan ako veľký priestor nedal. Nič menej ako vo chvíli, ako náhle sa došlo ku zmene, jednú, ako náhle nahradil e, Eisenhower, Eisenhower e, Trumena v pozícii prezidenta, tak Štros, ktorý dovtedy zastával, ako by som povedal, také, že bol len členom tejto komisie, stal sa, stal sa je predsedom uh -huh. a e, vyslovene, hovorím, ako, ako som hovoril, je zaznamenané vyslovene ako inštrukcia, ako, alebo teda vyjadrenie prezidenta Eisenhowera, že toho človeka treba odstaviť ako tajné od tajnej informácii. Takže treba na to pozerať, Určite ako Štros e, mal povesť, ako takého dosť človeka, ale ako to má vo Washingtonskej politike každý druhý, ak, ak nie väčšina. Takže e, má to taký trošku širší rozmer. A teraz k, tým, e, k tomu, ako sa mu to vrátilo ako bumerang e, v 50. -tom respektíve 59., keď za, tej za pôsobenia Eisenhauera v druhom volebnom období ku koncu Štros mal byť menovaný ministrom obchodu. A to je zase zaujímavé, pretože jemu Eisenhower ponúkal post štátneho sekretára ako ministra zahraničia, čo je ďaleko prestížnejší post, mm -hmm. ktorý by že bol aj obhajil ľahšie ale ako e, a to hovorí zase Štrosov prospech lebo e, vtedy odstúpil myslím pre chorobu minister Burns ale e, zastupca štátneho e, štátneho sekretára ako ministra zahraničia bol e, jednoducho Štros si ho vážil na toľko že mu nechcel jednoducho pod, ako prebrať prebrať túto pozíciu takže rezignoval na tento post a fakticky e, prijal... Dá sa povedať Americká administratíva, alebo v Americká administratíva na taký druhoradý, ako to nepatrí do tej prvej línie tých mocenských pozícií, post ministra obchodu. A teraz v americký systém pozná, akože alebo vyžaduje systém, akože nominácie na ministra na vládny post, schválenie kongresu, senátnym výborom, následne senátom a skutočne v tom filme to je, že ako do trajšej histórii svojiny šladového len 8 krát sa stalo, že jednoducho nebol nebol ten kandidát potvrdený. Pred tým štrosom sa to stalo na posledný skutočný roku 1925 za prezidenta Kelvina Kulíča, ktorému neschválili generálneho prokurátora a po štrosovi, myslím, že až niekedy za Billa Clinton, a už si teraz nespomeniem, ktorý presne, o koho presne išlo. A bralo sa to skutočne ako formalita. V tom filme nezaznie, alebo je to zhustené. Totižto Štros Štrós cez ten výbor prešiel. Tam sa hlasovalo, myslím, že 9 ku 8 kde zhavaroval, bolo potom celosenátne hlasovanie. Jo, až treba povedať, on tam padne meno Kennedyho. Kennedy členom toho výboru nebol. Uh -huh. Kennedy sa zúčastnil potom toho veľkého hlasovania v Senáte, kde už to štros prehral pomere pomere 47-49. Uh -huh. A tam už proti nemu ako člen Senátu hlasoval aj Kennedy, aj budúci, ďalší budúci prezident Lyndon Johnson. Uh -huh. He, takže ja chápem, akože on ten film bezmála mal 3 hodiny aj sám takže ešte keby toto boli nejakým spôsobom do toho zapojili, tak ako to už by fakt vyžadovalo akože seriál. Ale je to ako, hovorím, uh, to, to, toto sú len také nuancy, ktoré o ktorých hovorím, ako tu kvalitu toho filmu to neznižuje. Uh -huh. A ešte tam bola uh, tiež jedna taká nešťastná udalosť pre Štrosa. on si vysvetloval, že uh, Oppenheimer niečo povedal Einsteinovi a ten sa na neho ani nepozrel, tak uh, prebehol tento rozhovor medzi Oppenheimerom uh -huh. a Einsteinom alebo všetky tie roz tých rozhovorov uh, Oppenheimer versus Einstein bolo v tom filme niekoľko dva, alebo tri, uh, oni všetky sú vyslovene autorskou licenciou. Aj uh, Einstein s Oppenheimerom sa nepochybne poznali, uh -huh. ale neboli blízkými priateľmi a už vôbec akože na realite sa nezakladá, to má vyslovene len dramatické dôvody, tá scéna, keď prišiel s z, z Oppenheimer za Einsteinom s tým výpočtom, že či zapália, alebo nezapália ako atmosféru a tak ďalej, to už je vyslovene autorská licencia a jedna, a pardon, Einstein nebol súčasťou projektu Manhattan, takže nemal nárok jednu vidieť niečo mm -hmm. také alebo som to dostal do ruk. Hovorím, oni spolu nemali taký blízky vzťah a za tretie, ani Oppenheimer, ani uh, Einstein neboli takými matematikmi, ale hovorím, matematikmi v tom rangu týchto geniálnych vedcov, aby jednoducho ten Einstein mu k tomu vedel dať uh, nejaké meritorné vyhlásenie. Tam boli od toho iný ten Feynman, a, uh, ktorý... Uh, a to je zase... Uh, potvrdenie toho, ako Nolan dbal na tie historické nuanci. On skutočne akože pozeral, ako ostal v aute pri tom skutočnom výbuchu Trinity a skutočne ako tvrdil, že akože to čelné sklo, akože to je dostatočný filter. Ano. Takisto, jak sa tam Teller natrel tým krémom, takisto aj to je ako to sú všetko ako skutočné historické udalosti. Ako povie Oppenheimer, že lebo som bol idiot, to je doložené takisto z, zo zápisov alebo z záznamov z týchto výsluchov. Takže dolen skutočne dal si, ja som sa v to našem, tomto našom podcaste alebo v relácii sme sa sústredili na také možnosti odchylky, a čo tam nebol, ale ako tento film ako sa veľmi, niekedy až úzkostlivo drží tých historických, historických reálí. Z tohto pohľadu mu je vytkudu čo málo čo a z tých fyzikálnych alebo z tých jadrových vecí, tak tam akože si skutočne autorský tým dal tú námahu. Neviem, čo by som im vytkol. Takže môžeme to zhrnúť. Pre tých, čo ešte tento film nevideli, určite by ste ho odporúčali si pozrieť. Jednoznačne. Jednoznačne. <laughs> Ďakujem veľmi pekne, uh, že ste prišli. Mojim dnešným hostom bol Andrej Žiarovský, expert na energetiku a taktiež riaditeľ pre strategický rozvoj a medzinárodné projekty a člen predstavenstva spoločnosti VUE. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobre, prajem. Ďakujem. Ja sa volám Monika Hajko a ak nás chcete sledovať aj na iných platformách, môžete tak urobiť na Google. Pod podcast a Spotify v téme jadrová energia a taktiež na YouTube kanály spoločnosti vuje. Ďakujem.